Za posledný týždeň sme si mohli všimnúť, že vládni predstavitelia sa boja. Boja sa a vedia prečo. Lebo toto sú ich posledné 4 roky. Fico tento týždeň ukazoval, že je pravda, že Fico chráni zlodejov. Fico chráni zlodejov. Je vidno, že je pod tlakom, lebo sa tu vyhrážal nejakým zabíjaním politikov z našej strany. Ale nám o to nejde. My chceme, aby boli títo zločinci podstavení pred súd a pravopadne odsúdení za svoje zločiny. Priatelia, využijem to, že tu stojím pred Bonaparte a dúfam, že toto stretnutie bude Ficové Waterloo! A v reálne posielam jasnú správu. Pán Kaliňák, odíďte!